A štart. V tejto chvíli boli dosti odštartované so všetkými 7 účastníkmi. Štart naozaj profesionálne zvládnutý a dopredu v tejto chvíli vypálil Taras. Zostane Epikos pod Miroslavom Stančíkom, ktorý teda sa rozhodol diktovať tempo. Taras, Catch the Cash, Mr. Pamperito, je tam ďalej Hidalgo z TS Slavia Šurany na 4. pozícii, Červík, Baso a Oldfield Road na priebežnej poslednej 7. pozícii. Ten sa nám bude dobre identifikovať, keďže je neprehľadnutelný vďaka tej bielej farbe. Druhým belušom, respektíve belkou, je Catch the Cash. Horný živý plot v oblúku pri jazdeckých oddieloch prekonaný všetkými, sú to všetko skúsení skokani, takže mali by si poradiť so všetkými 17 prekážkami, ktoré na nich čakajú, teda už len 15. Malý živý plot na diagonále a Taras pod Miroslavom Stančíkom si vypracúva zhruba dvojdĺžkový náskok pred Catch the Cash, Mr. Pamperitom, Hidalgom, Oldfield Roadom, ktorý už sa posunul na 5. priečku, 6. Červík a 7. Baso. Zostane Magok pod žiakom Adamom Eliášom. Taras diktuje tempo a teraz nasleduje obrat na pravú ruku okolo toho otočného bodu na ďalšiu prekážku, ktorá je v oblúku pod výpadovkou, je to veľký bullfinch. Takže Taras, Catch the Cash, Mr. Pamperito, Oldfield Road, osamotene 4. Hidalgo na 5. pozícii, 6. Baso a 7. Červík. Opäť ďalší otočný bod a ďalšia diagonála, veľká vodná priekopa a je to stále Taras. Takže Taras a potom dvojica súperov zo Senických Steeplechase, Catch the Cash a Mr. Pamperito a potom je tam Klpko koní, Červík, Oldfield Road, Baso a Hidalgo. Kone opäť majú pred sebou skok na diagonále, ale tým je teraz malý bullfinch a je to stále Taras. Taras, Oldfield, respektíve Catch the Cash spolu s Mr. Pamperitom, to je nerozlučná dvojička. Taras, Mr. Pamperito, Catch the Cash, ďalší biely kôň, Oldfield Road, ktorý zatiaľ cvála s chuťou, prebehol sa nad prútenými prekážkami a teraz sa opäť vracia na svoju parketu, ktorou sú samozrejme Steeplechase dostihy. Taras, Catch the Cash, Mr. Pamperito, Oldfield Road, Červík, Baso a Hidalgo. A teraz tie náročné skoky pred tribúnami. Starohájský skok práve v tejto chvíli prekonaný všetkými 7 nasleduje Liverpoolský skok. Taras stále pod Miroslavom Stančíkom diktuje tempo. Taras, Mr. Pamperito už na ňo tlačí, Catch the Cash stále 3. Oldfield Road 4. Červík, Baso a Hidalgo. Liverpoolský skok a veľké problémy Thomasa Garnera, ale usedel to. Sú tam strmene a zrejme je tam aj posunuté sedlo, takže Mr. Pamperito bude musieť byť zadržaný. Vpredu je však stále Taras. Taras prekonáva veľký bullfinch v oblúku v tzv. Opačnom garde. Vypracoval si 3-4 dĺžky pred Catch the Cash a Oldfield Roadom, Červík. Mr. Pamperito ešte stále pokračuje v dostihoch. Thomas Garner tam naozaj ekvilibristicky zostal v jeho sedle. Uvidíme, či sa rozhodne pokračovať. Oldfield Road už teraz spolu s Tarasom prekonáva anglický skok ako prvý zadržaný šuriansky Hidalgo v tejto chvíli, ale poďme sa venovať dianiu na špici. Tam je Catch the Cash, Taras a Oldfield Road, Mr. Pamperito, Červík a Baso nepokračuje už ďalej Hidalgo. Stále je to Taras, Oldfield Road, Catch the Cash, Mr. Pamperito, Červík a s pomerne výraznou už zhruba 10-dĺžkovou stratou je to Baso zo stajne Magok od trénera Františka Holčáka. Horný živý plot v oblúku pri jazdeckých oddieloch stále je to Taras pod Miroslavom Stančíkom, ktorý sa ujal vedenia už na úvodnej prekážke. Takže Taras, Oldfield Road 2. Catch the Cash, Mr. Pamperito, Thomas Garner s posunutým sedlom, respektíve dá sa povedať s úplne pretočeným sedlom, teraz dokonca sa dostáva aj pred svojho tréningového kolegu Oldfield Road na druhé miesto. Výrazne sa teraz zrýchlilo Taras
Predposledný steeplechase skok je pred nami, potom už len veľký Bullfinch v oblúku. Taras stále prvý, Oldfield Road prekonáva pod Jockeyom Jaroslavom Brečkom na druhom mieste, Mr. Pamperito s chuťou cválajúci napriek tomu handicapu, Červík štvrtý, Cash the Cash a hľadám ešte Basa, ten už bol zadržaný. Je to však stále Taras, chcel som povedať, ale už to nie je pravda. Už je to Mr. Pamperito. Mr. Pamperito sa ujíma vedenia pred vybiehaním na ten rovinový ovál. Mr. Pamperito, Oldfield Road, Taras a Červík ešte bude útočiť z tej štvrtej pozícii. Mr. Pamperito vo vedení. Taras už sa zrejme neubráni útoku tých ďalších koní. Mr. Pamperito, Oldfield Road útočí, ale Mr. Pamperito a Červík prichádza s finišom. Oldfield Road útočí, ale Mr. Pamperito a Thomas Garner. To je neuveriteľné, čo sa tomuto anglickému jazdcovi podarilo. Mr. Pamperito víťazí vo veľkej starhajskej steeplechase. Červík, Oldfield Road, Taras. Bez sedla, bez strmeňov, no to je niečo neuveriteľné.